Máte chuť na čerstvo vylisované šťavy? Sú chutné, zdravé, detoxikačné a navyše pomáhajú chudnúť. Ale čerstvo vylisovaná pomarančová šťava dnes stojí v supermarkete veľa peňazí. A hotové šťavy sú často plné konzervantov a majú znížený obsah vitamínov. Takže si ich musíme pripraviť doma. Buď s ťažkými a drahými odšťavovačmi, ktoré stoja kopu peňazí a ničia vitamíny teplom, ktoré vytvárajú. Nie. Alebo ako v minulom storočí s ťažkopádnymi ručnými lismi na ovocie. Nie. Alebo môžete odšťavovať ručne, ale to je namáhavé a polovica cennej šťavy zostáva v ovocí, takže nie. Tomu všetkému je koniec. S kompaktným dobíjacím multifunkčným odšťavovačom Livington Juice Boost, ktorý vám už za pár sekúnd pripraví tie najlahodnejšie vitaminové bomby jednoduchým stlačením tlačidla. Či už pomaranč, citrón, grapefruit, melón, ananás alebo granátové jablko. Vychutnajte si svoje obľúbené čerstvé šťavy už za niekoľko sekúnd. Je to zábava a navyše prinútite svoje deti, aby si obľúbili užívanie vitamínov. Použitie je rovnako jednoduché ako dômyselné. Jednoducho vložte ovocie podľa svojho výberu a stlačením tlačidla sa Livington Juice Boost postará o zvyšok. Kompaktný odšťavňovač Livington Juice Boost klže nahor a šetrne odšťavňuje výkonnou spomalenou rýchlosťou 60 otáčok za minútu. Zachováva tak všetky vitamíny a živiny, ktoré sú také dôležité pre pohodu vašej rodiny. Zbytočne veľké odšťavovače vytvárajú teplo, takže cenné vitamíny sa zničia skôr ako skončia vo vašom pohári. Ale Livington Juice Boost prináša všetko cenné z ovocia priamo do vášho pohára. Vychutnáte si čistú prírodu. A Livington Juice Boost sa mimoriadne ľahko čistí. Všetky odnímateľné časti sú totiž vhodné do umývačky riadu. Livington Juice Boost je bezdrôtový, ľahký a prenosný. Ideálny na doma, na terasu, pri kempovaní alebo pri pikniku v prírode.